Ahojte, zdravím vás opäť z ciest, pozdravím sa vám s novým nejakým videom, trošku znova zaujímavým, nejakým praktickým. Som na ešte raz tejto eJoy nabíjačke, hore to je napsané, s Ionicom 5N. Čo by som chcel povedať, alebo o čom chcem rozprávať, sú vlastne aj tieto karty nabíjacie. Je október a vlastne od októbra sa zmenila jedna vec, konkrétne u nabíjacej sieti Greenway, nabíjanie, že už neposkytujú roaming at home. Čo to vlastne znamená? Sice sa môžete cez nich ísť nabiť, ale neposkytnú vám takú cenu, ako predtým poskytovali na svojich nabíjačkách, keď ste používali ich paušál, ale vlastne sa nabíjate za ceny, ktoré dáva konkrétny operátor v tom najnevýhodnejšom meradle. Čiže naozaj cez ten Greenway, ja som to veľa často používal na tých cestách, najmä po Čechách, v Rakúsku a tak ďalej. Naozaj tie ceny boli, by som povedal, že naozaj že dobré, fajn, prívetivé, človek si to vedel auto dobre dobiť za naozaj rozumný peniaz, áno, ten ekonomický faktor tam bol, no ale teraz to vlastne je naozaj nevýhodné. ZSE Drive ako ZSE Drive ako najväčší slovenský operátor tiež používa roaming, ale ktorí akože chodia, cestujú aj po zahraničí, vedia, že niekedy potrebujete možno nabiť 20%, 30%, naozaj využiť to rýchle nabíjanie toho auta a ZSE Drive naozaj, tam si platíte vlastne za čas, stojí tá hodina 25 €, keď máte naozaj prázdnu baterku, vtedy sa vám to oplatí. Ale keď naozaj potrebujete auto dobiť len nejak do poli alebo niekde dojsť a nabiť naozaj, že len vyslovene za kilowaty, tak sa to vlastne cez ZSE Drive v zahraničí nedá. No a to je zase trošku, by som povedal, taká nevýhoda a trošku zase tí ľudia, ktorí zo Slovenska cestujú na elektromobile do zahraničia, že ten Greenway naozaj fungoval, naozaj to teraz zrušil s tým, že bolo to pre ňoho nevýhodné ekonomicky, že vlastne musel tak to vlastne písal, deklaroval, doplácať tie rozdiely, že vlastne čo si vlastne nabil spotrebiteľ a koľko vlastne si účtovala tá spoločnosť, u ktorej ste nabíjali, či už v zahraničí voľaký Omatic alebo Česku alebo niečo podobné, tak ten rozdiel tam musel doplácať a človek ako, áno, chápe, pre nich to nebolo teda rentabilné. Ale naozaj zase je to nevýhoda pre tých, čo jazdia a je to znova taký, by som povedal, zase v tej elektromobilite také trošku kolienko pod nohy, že zase človek musí študovať, zase musí hľadať, že kde je to naozaj trošku výhodné sa nabiť a tak ďalej. Je to zase trošku taký škrt cez rozpočet, lebo naozaj ten Greenway človek doma využil ten paušal, nabil sa v zahraničí, sa v pohode nabil, naozaj sa dalo nabiť skoro všade na tých, mali spoluprácu s tými hlavnými poskytovateľmi tých nabíjacích služieb a takto sa to naozaj zmenilo, zhoršilo. Ako za to som pri tomto eJoyne, eJoy naozaj je najmä na Slovensku rozšírený, ja som mu nikdy nejak, by som už teraz povedal, naozaj na Slovensku asi tretí, možno najväčší poskytovateľ tých nabíjacích služieb a za postupom času hovorím, že aký je on fajn. Proste on funguje úplne ináč. Tam si človek má aplikáciu, nemá tieto karty, ja som bol že na tieto karty, ale napríklad za tie aplikácie som nebol, napríklad v tom Greenway, ja keď som tiež nabíjal cez aplikáciu, dlho to trvá niekedy, blbne, spomalená, 5 minút to trvalo, kým to človek sa zapojil, tuto priložil kartu a išiel. No ale pri tom eJoyne tá aplikácia funguje naozaj že skvele. A funguje ešte takým spôsobom, ktorý sa v začiatku mne nepáčil, ale teraz vidím tiež, že je naozaj dosť dobrý, lebo tam si vložíte vlastne, oni to majú ako keby váš účet súkromný a tam si vložíte proste kredit, peniaze. Vložíte si tam napríklad 25 €. A tých 25 €,
či to využijete o mesiac, o 2 mesiace, o rok, v podstate stále tam máte tých 25 eur. Ani cen vám z toho nezmizne. Nie je to napríklad jak u tých paušálových predplatiteľov, že si síce za 25 eur máte tam 100 kW, ako si poviete, fajn, ale niekedy tých 100 kW nevyužijete. A jednoducho potom už tie kilowaty vám prepadnú a či ich minete, neminete, je to váš problém. Akože jasné, dá sa to niekedy v tom mesiac, ale niekedy naozaj potom už človek, že no však idem ešte tam, potom ku koncu mesiaca sa niekde využijem to nabíjanie, aby som ľudovo povedané tie kilowaty minul. A takto ten Enjoy má kredit a je to super. A ďalšia vec, naozaj v začiatku by som povedal, že tiež mal ceny, niekde mal takú cenu, niekde takú a teraz to naozaj znormalizoval ceny za 29 centov AC nabíjanie, 39 centov DC nabíjanie a keď či to je UFC alebo DC, nerobí tam rozdiel, je to všade za 39 centov, jak aj v Bratislave na tom veľkom novom hube, tiež sa tam niekedy určite zastavím a využijem to nabíjanie, lebo cez Bratislavu človek chodí, takže vlastne tak, toľko by som chcel povedať k tomuto videu. A ešte možno posledná vec, naozaj ako tu vidíte, som pri tej nabíjačke a jak som vlastne hovoril, tuto sa to teoreticky dá, tuto je to naozaj ešte stále rozkopané, je tu hej, uzemňovací kábel, drát a tak ďalej. Človek by tu aj relatívne s nejakým tým nosičom a tak ďalej, tu je priestoru, zaparkoval, ale jak hovorím, že po roku používania naozaj jednoducho človek, kde ide, tie nabíjačky sú vždy tak stavané, sú vždy pri múre, tuto múr není, tak tuto by sa s tým autom bez problémov vytočil, je tu aj priestor s prívesom, ale keby naozaj má nejaký prívesný vozík alebo nosič, tak proste jednoducho, ako je napríklad vozík hneď tu vedľa, hej, kebyže si to predstavíte, tu by sa s tým dalo, že aj priamo s vozíkom, síce by som to tu celé zabral a už by sa tu druhý človek nenabil, ale jednoducho by nemusel odpájať ten vozík a prívesný. A to je za mňa akože naozaj ďalšia taká nevýhoda, keď tá elektromobilita má byť, že vyslovene nahradenie tých konvenčných motorov, to je skôr tým poskytovateľom a tí, čo vlastne stavajú tú nabíjaciu sieť, že prečo tie nabíjačky tak robia, že len tam musíte zacúvať, buď tie konektory sú vpredu v tých autách, vzadu, po prípade z boku, a jednoducho, keby naozaj máte nejaký príves, tak sa nenabijete. A je to za mňa naozaj veľká nevýhoda. Ja som naozaj išiel len na tú dovolenku s tým nosičom. Tiež to mám vo videu, že je to nevýhoda. Ten nosič ešte volá, jak to upracete, cúvnete, ale už človek naozaj musí trošku tak rozmýšľať, predvídať, kde asi nabíja, aby nemusel dávať dole celý nosič aj s bicyklami a podobne. Takže toľko k tomuto videu. Zase nejaká novinka alebo nejaká nová téma, niečo zaujímavé, určite teda spravím nejaké video a teda naozaj palec hore k Enjoynu, ktorý z začiatku som naozaj, že no, túto ich služby asi nikdy nevyužijem a nakoniec sa pomaly stávajú takým tým hráč číslo 1. Naozaj takúto peknú a veľkú nabíjačku majú v Čechách len tu v Ústí nad Labem. A je to konkrétne 120 kW, nie je to úplne že mega rýchle, ale je to naozaj dosť rýchle. Tá tých 25 minút, 20% mám na 80%. Tuto je takýto T-klub, ďalej sú také potraviny, tak tuto naozaj človek také bežné veci pomotá sa, za tých 20 minút má nabité a ide ďalej. A vlastne vie to využiť ich služby. Len naozaj oni, takéto nabíjačky v Čechách ich je ešte veľmi málo, tak snad sa im bude dariť a snad rozšíria tú sieť a zas to bude taký trošku zas kôročik, aby tá verejnosť a viacero tých ľudí sa k tomu dostalo, čo používajú elektromobily k nabíjaniu a mohli bez problémov jazdiť po cestách s elektromobilmi. Zatiaľ majte sa, čaute.